Deň malého e-shopistu číslo 1. Dnešný deň som začal klasicky tým, že som upratal stôl, aby som sa mal kde pohnúť. Potom som prešiel na objednávky, poodpisoval na nejaké maily a chvíľočku je počiloval. Následne som pre veľa kabelky spravil posty na Facebook, Insta a nachystal som si podklady na mailing. Ďalej som skontroloval dostupnosti produktov a pár tašiek hodil do výpredaja, nech sa tento tovar fajne točí a nech nie je to na sklade. Čas bežal, tak som vytlačil štítky pre paketu GLS-ko, začal som baliť objednávky, keďže aktuálne nemám baliča. Začal som menšími objednávkami, to bola ešte pohoda, ale pri väčších objednávkach som sa už trochu zapotil, pomestiť to tam je niekedy fakt na nervy. Do toho mi ešte volal SPS-ko, že doniesol nový tovar, inak teraz chodí veľmi ochotný pánko, tým tomu dávam shoutout. Tak som produkty len vyhádzal a ďalej balil, aby som stihol poslať všetko, čo malo ešte dnes odísť. Potom som skočil na objednávky z našho ďalšieho e-shopu City Store. Tam predávame šperky a také menšie veci, takže to balenie je piplačka, ale pohoda, sú tam fajné marže, takže sa mi to celkom aj chce. Nakoniec som všetky balíky potaškoval, niečo vzal GLS-ko a zvyšok som odniesol do pakety sám, lebo život malého e-shopistu je o tom, že si s balíkmi občas zacvičím. Nakoniec som ešte vybavil vrátky, odstúpenia, nech zákazníci nečakajú doma na peniaze. To bolo na dnes všetko a keď ťa takýto obsah zaujíma, daj like a follow.